Modlím sa za teba, rodný kraj, s úzkými poličkami, pokrytý množstvom strmých brál a znojom dedov polievaný. A zda si spomínaš, Pane, snáď si nezabudol, keď nás kedysi malých každý znevážil, ohrdol. Chrbáty k zemi ohnuté, na dlaniach tvrdé mozole, potom sme v rade na almužnu čakali, skromne, v pokore. Z hlbiny dejín počúvam, stony a vzliky otcov mám, keď rozdeliť bolo treba deťom posledný krajec chleba. Teraz, keď zdá sa, Bože náš, že v dome si sami vládneme, Ty mocný, teraz nauč nás hľadieť dopredu vzpriamene. Ty si nás vždy učil žiť skromne, s láskou a pokorou. Prosíme, teraz nauč nás vládnuť si múdro na svojom. Bože, ktorý si stvoril nám rodisko krásne, hoc malé, Ty veľký vždy ho stráž a chráň. A chráň nám ho neustále. Prosíme, navždy zlikviduj národa nášho omen a daj, nech kraj náš prekvitá na veky vekov. Amen. Dámy a páni, vážení hostia, milí Varínčania, ďakujeme, že ste prijali pozvanie a vítame vás na oslave z tého založenia našej Varínskej knižnice. Je mi cťou, že môže medzi nami privítať pána starostu inžiniera Michala Cvacha, pani riaditeľku základnej školy doktorku Katarínu Šutákovú, riaditeľku Krajskej knižnice v Žiline magisterku Katarínu Šušoliakovú, metodičku z Krajskej knižnice v Žiline magisterku Boženu Soboľovú a veľmi sa teším, že pozvanie prijali aj ďalší zástupcovia obecného úradu, obecného zastupiteľstva, základnej školy, miestneho odboru Matice slovenskej vo Varíne, zástupcovia viacerých združení a spolkov vo Varíne. No a samozrejme s veľkou radosťou vítam aj knihovníkov a knihovničky a ich potomkov, ktorí pôsobili v našej Varínskej knižnici. V úvode dnešného programu ste si vypočuli báseň pána Jozefa Horeckého Modlitba za rodný kraj, ktorú nám krásne zarecitovala Hanka Šťastná a na husliach ju sprevádzal Matúš Hliník. Diela pána Jozefa Horeckého možno viacerí poznáte z detského časopisu Fľak, avšak pán Horecký napísal aj krásnu zbierku básni Vrátiť sa domov, z ktorej pochádza aj spomenutá báseň. Čo je ale veľmi dôležité, pán Horecký je náš rodák, náš Varínčan, a teda aj báseň Modlitba za rodný kraj je venovaná práve Varínu. A tak, ako sme v úvode naznačili, dnešný večer bude práve o spomienkach na našich rodákov, ktorí s hrdosťou, úctou a láskou opisovali našu obec Varín a ich diela sú uložené v našej storočnej knižnici. A nielen to, dnešný večer bude aj o spomienkach na osobnosti z Varína, ktorí stáli pri zrode našej knižnice, ale aj na tých, ktorí neúnavnou prácou, zanieteným srdcom pomáhali našej knižnici rásť a nasledovať. Dnešný večer si budete môcť vypočuť básne od varínskych autorov, piesne, ktoré nám zahrajú naši Varínčania, mnohé veľmi zaujímavé údaje o knižnici, ale aj rôzne iné zaujímavé informácie. Dnešný večer osobitne oceníme prácu našich knihovníkov a knihovníčok udelením pamätných listov a v závere programu si môžete pozrieť aj historický film o našej knižnici z roku 1956, v ktorom sa možno niektorí spoznáte a prípadne spoznáte svojich blízkych. No a po programe na vás čaká pohostenie a debata v našej knižnici o poschodie vyššie, ale o tom si povieme neskôr. Dámy a páni, prajem vám príjemné spomínanie na minulosť, ale aj príjemné prežívanie prítomnosti. Prajem vám večer plný zaujímavých informácií, večer, v ktorom sa prepojí minulosť s prítomnosťou. Prajem vám krásny a uvoľnený večer.
Dňa 22. júla v roku 1919 bol uznesením Národného zhromaždenia prijatý zákon o verejných knižniciach obecných číslo 430/1919 zbierky zákonov. Tento zákon zohral kľúčovú úlohu v rozvoji československého knihovníctva. Zákon totižto zaviedol povinnosť zriadiť knižnicu v každej obci. Na Slovensku však neboli podmienky na vykonanie zákona hneď po jeho prijatí, a tak sa vykonávacie nariadenia začali na Slovensku uplatňovať až o 6 rokov neskôr na základe výnosu referátu Ministerstva školstva a národnej osvety. Významnú úlohu pri zakladaní knižníc na Slovensku zohrala aj Matica Slovenska, ktorá rozoslala do všetkých slovenských obcí asi 100 000 literárne cenných kníh. A tak, dňa 6. júna 1925 na zasadnutí obecného výboru bolo schválené zriadenie knižnice. Spočiatku bola knižnica umiestnená predbežne v kancelárii starostu a uložená v skrini. Neskôr však obsahovala podstatne viac kníh a tak bola zriadená v skromných priestoroch obecného úradu. V knižnici bolo nezriedka niečo okolo 10 stupňov počas zimných mesiacov a tak, ak už regále nestačili, tak ich nadstavili tehlou zabalenou do papiera, na ňu položili dosky. Avšak vďaka obetavej práci knihovníkov, pracovníkov osvetovej besedy, predstaviteľov a pracovníkov obecného úradu a samozrejme vďaka veľkému záujmu čitateľov, naša knižnica čoraz viac rástla a napredovala. Dôkazom je aj fakt, že naša knižnica získala a následne až trojnásobne obhájila titul Vzorná knižnica. O tom, aká je naša knižnica dnes a o mnohých ďalších zaujímavostiach sa dozviete už o chvíľku. Teraz však poprosím pána starostu inžiniera Michala Cvacha o príhovor. Pekný dobrý deň. Nejdem to trhať. Rudko mi ukradol polovičku veci, takže to zostručním. Predovšetkým vás chcem veľmi pekne všetkých privítať, že ste tu dnes prišli. Vidím tu také 4 základné skupiny ľudí. Prvá skupina sú tu zo Žiliny, naši vzácni hostia, pani metodiologička, ktorá nás učí, ako to máme robiť po novom a dobre. Takže tu máme pani riaditeľku knižnice žilinskej, čo nás veľmi teší, pretože to sú ľudia, ktorým musím poďakovať, nakoľko pomáhajú nám veľmi významne, akým spôsobom máme písať žiadosti o dotácie na peniaze, na nové knihy. Ja idem vždy iba po peniazoch. Druhá skupina ľudí sú tu starí pani zamestnanci naši, aj mladí, ktorí zabezpečovali ten chod knižnice. Tretia skupina sú tu naši pedagógovia, ktorých potrebujeme tiež veľmi veľa, pretože inak by tá knižnica nemala zmysel, keby nás to nenaučili čítať. A potom tá najdôležitejšia skupina ste vy tam vzadu, pretože keby vás nebolo, knižnica by tu už dávno nebola. Sme strašne radi, že ste prejavili takýto krásny záujem dnes tu prísť. Nečakal som takúto obrovskú návštevu a som strašne rád, že ešte stále veľa ľudí medzi nami, ktorí okrem tých elektronických vecí, čo tu aj Rudko hladká, majú radi aj tu poctivý pach papiera a tlače. Takisto som rád, že tu máme aj zástupcov aktuálneho obecného zastupiteľstva a som rád, že sú tu niektorí z minulosti. Rudko sa dostal ku knižnici, keď ešte bola na obecnom úrade. Ja viem, v ktorých priestoroch, ale ja som to už nezažil. Ja som zažil tú knižnicu tu hore a keď som nastúpil ako starosta, tak tá knižnica vyzerá rovnako, ako keď som tam chodil na základnej škole. Preto som rád, že predošlé zastupiteľstva dali ten súhlas a došlo k tej kompletnej rekonštrukcii. A takisto som rád, že stále sa nájde dosť peňazí na to, aby sme ten knižný fond stále nejak obnovovali. A takisto ma teší, že sme našli celkom dobrý tím ľudí, ktorí sa tam o to starajú a ktorí vždy vedia vybrať to správne. O faktografii vás ja nejdem zaťažovať, na to sú tu iní, ktorí si tie údaje načítali, nejdem im to brať. O knižniciach tiež nejdem nič rozprávať, na to tu máme iných špecialistov. No a keďže som už po 50-ke, tak ma život naučil, že každý chlap musí prestať rozprávať vtedy, keď má začať žena. Takže nechávam ďalším. Pekný večer. Veľmi pekne ďakujem za svoj príhovor. A teraz, dámy a páni, poprosím riaditeľku základnej školy, doktorku Katarínu Šutákovú, o ďalší príhovor.
Vážený pán starosta, milí hostia, kolegovia, rodičia, žiaci a všetci priatelia kníh. Stretávame sa dnes pri výnimočnej príležitosti. 100 rokov našej Varínskej obecnej knižnice. 100 rokov to je celé storočie príbehov, poznania, ticha strán a vône papiera. Knižnica je miestom, kde sa uchováva pamäť našej obce, kde sa spája minulosť s prítomnosťou a kde sa rodí budúcnosť. Kniha bola odjak živá sprievodcom človeka na ceste za poznaním. Učila nás premýšľať, pohybovať sa, pýtať sa i pochybovať. A práve tieto schopnosti sú dnes v dobe technológií, internetu a umelej inteligencie dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Ako riaditeľka základnej školy s materskou školou vnímam, že dnešné deti žijú v úplne inom svete, ako žili ich starí rodičia, keď do tejto knižnice prvýkrát vstúpili. Učia sa nielen čítať, písať, ale aj rozumieť digitálnym technológiám a textom, kriticky hodnotiť informácie a najnovšie aj pracovať s umelou inteligenciou. Umelá inteligencia nám dokáže pomôcť. Môže odporučiť knihu, napísať text a zhrnúť informácie. Ale len človek dokáže cítiť, porozumieť, vybrať si hodnotu, poznať pravdu od klamu. A práve v tom je čaro aj našej knižnice. Tu sa človek učí rozmýšľať, vnímať súvislosti a rozvíjať vlastný úsudok. Knižnica a škola preto zostávajú prirodzenými partnermi. Spolu učíme deti, že technológie sú len nástroj, no myslenie, fantázia a múdrosť sa rodia z čítania, rozhovorov, z poznania, ktoré pretrváva v knihách. Spolupráca medzi školou a knižnicou má u nás dlhú tradíciu. Deti prichádzajú do knižnice na besedy, čitateľské dielne, súťaže či tvorivé aktivity. A čo je najkrajšie, mnohé z nich si z týchto zážitkov odnášajú niečo trvalé. Lásku ku knihám, ktorá ich sprevádza celý život. Chcem poďakovať všetkým, ktorí túto knižnicu počas 100 rokov budovali, chránili a predovšetkým rozvíjali. Knihovníčkam, knihovníkom, pedagógom, dobrovoľníkom, obci a aj všetkým čitateľom. Vaša práca má skutočný zmysel. Milé deti, pamätajte, nech už sa svet zmení akokoľvek. Kniha a poznanie zostanú vašou najlepšou navigáciou v dnešnom čase plnom digitálnych technológií. Želajme našej knižnici, aby aj v ďalšom storočí bola miestom, kde sa spája múdrosť minulosti s odvahou budúcnosti. Nech zostane priestorom, ktoré vedie všetkých, ktorí hľadajú poznanie, pravdu aj krásu slova. Ďakujem vám a prajem našej knižnici šťastné a inšpirujúce ďalšie storočie. Pekný večer všetkým. Veľmi pekne ďakujeme za váš príhovor, pani riaditeľka. No a teraz poprosím riaditeľku Krajskej knižnice v Žiline, magisterku Katarínu Šušoliakovú. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, páni poslanci, členovia kultúrnej komisie, vážený pán knihovník, milí obyvatelia, čitatelia a návštevníci knižnice, obecnej knižnice vo Varine. Kniha je od nepamäti priateľom človeka a ak jej dovolíme byť aj priateľom dôverným, nikdy nás nesklame. Vždy nám poskytne množstvo vedomostí a inšpirácií, obohatí našu myseľ a fantáziu, pomôže spoznať nepoznané. Pravidelné čítanie kníh výrazne prispieva k zvýšeniu čitateľskej gramotnosti a k nadobudnutiu zručnosti vedieť čítať s porozumením, ktorá je životnou nevyhnutnosťou. K dosiahnutiu tejto zručnosti nepochybne prispieva aj vaša obecná knižnica pravidelnou činnosťou,
ponukou kvalitnej literatúry a organizovaním vzdelávacích podujatí. K významnému stému výročiu založenia vašej knižnice jej prajeme, aby bola miestom šírenia umeleckého slova, konania príjemných a inšpiratívnych podujatí a stretnutí a aby v nasledujúcich rokoch svojim čitateľom ponúkala hodnotné knihy a literárne slovo, ktoré človeka kultivuje a obohacuje. Vážime si prácu knihovníčok, ktoré v minulosti vašu knižnicu budovali a prispeli k jej rozvoju. Osobitne oceňujeme prácu Márie Šipošovej, Márie Šmitovej, Anny Vnukovej, Márie Kyselovej a ďalších knihovníčok, ktoré knižnicu formovali celé 10 ročia a do činnosti vnášali inovatívne metódy práce s knihou a čitateľom, vďaka čomu knižnica získala viaceré ocenenia aj na celoslovenskej úrovni. Vážime si aj prácu samosprávy a oceňujeme jej snahu o priestorovú obnovu knižnice a čerpanie prostriedkov na nákup kníh aj z grantových zdrojov. Kolektívu Kultúrnej komisie a knihovníkovi Pavlovi Surovcovi prajeme veľa energie, síl a tvorivých nápadov pri skrášľovaní knižnice, získavaní mimorozpočtových zdrojov a pri práci s knihou a čitateľmi. Ďakujeme veľmi pekne a knižnici blahoželáme. Aj pripraviť takéto ocenenie odovzdávame pánovi starostovi. Ďakujeme veľmi pekne. My sme sa chceli skôr rozdávať, ako dostávať. Nech sa páči, ešte je takúto peknú taštičku. Ďakujem, odovzdáme o poschode vyššie. Veľmi pekne ďakujeme, pani riaditeľka, za váš príhovor, aj za dar, za ocenenie, ktoré ste nám venovali. Ja som teda v úvode spomínal, že dnes zaznejú básne od varínskych autorov a piesne od varínskych muzikantov. No a tak vás už teraz o malú chvíľku pozývam vypočuť si báseň, ktorú zložil náš rodák pán Milan Verčík. Pán Milan Verčík bol hrdý Varínčan, ktorý miloval turistiku, históriu a rád prispieval rôznymi článkami do časopisu Varínčan. So zbieraním jeho príspevkov vznikla kniha U nás doma, ktorá je rovnako ako kniha pána Horeckého uložená v našej knižnici. Báseň Varín, zdravím ťa zarecituje jeho pravnuk Matias Krajček a po nej nám zahrá syn Miloša Verčíka, syn Milana Verčíka, pán Miloš Verčík a nádherným hlasom zaspieva Zuzka Koniariková. Sprevádzať ich budú Agátka a Matúš Hliníkovci. A teda ja som bol včera na nácviku a naozaj viem, že je sa na čo tešiť, tak poprosím chvíľočku o strpenie, nachystáme techniku a môžeme ísť na to. Milan Verčík, Varín, zdravím ťa. Už dávno som túžil tuto sa postaviť, teba rodný Varín zo srdca pozdraviť. Jubilát náš vzácny, zdravím ťa, si mojej mladosti sviežosť, ľúbim ťa. Si v reťazi žitia mojho strieborné ohnievko, si v mojej drahej vlasti sladučké hrozienko. Som na teba pyšný, hrdý, keď stúpam tvoj chodníček strmý, tvrdý. Tam Mačací zámok, Vajánok, Jedlovina, Brestov kopa, Javorina. Oj krása, nikdy nestratíš lásku svojho syna. Prajem ti, môj rodný, nech naša práca poctivá v tebe vrie a kypí, ako bzukot pilných včiel v korune rozkvitnutej lipy. Zdravím aj našich milých rodákov, čo sú hodziak ďaleko, čo je na kontinente inom. Veď zajtra im bude svietiť to isté slniečko, čo dnes nad Varínom. Zachovaj nám, Pane, Otcovi zem našu, daj nám svornosť, láske veľa, veď odčadiaľ sa po náš klabí podlé zlaté čeľa. Ďakujem všetkým organizátorom tohto podujatia, že si spomenuli na nášho otca a na jeho pamiatku by sme chceli zahrať dve skladby. Prvá je známa od Jara Filipa a Milana Lasicu, sa volá Čerešne, a druhá je to stará anglická balada, ktorá v preklade sa volá Zelené rukávy a hráme ju v českej úprave, ktorú zaspievala Marta Kubišová. Ďakujem moc.
Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Ubránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadíva uprene, ako tie čerešne budete červené. Keď sa na váš šuhaj usmeje pod fúsky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepovie zelená halúska. Nádherná, spí i lucerna, ty mene opustil ospalou. Tu v hloubi zahrady cítim úklady s píšťalou, niekto sem kráčí. Hrá na ramne krásne a na mne tíha podivná doléhá. Hrá náramne, známne, neznámne neha a hudba až kláči. Pak náhle pomalu skládá píšťalu krok a slušne se uklání. Jsem rázem ztracená, co to znamená, odháním strach a on praví: Pan, jméno mé, mám už renomé, Pan se jmenuju a jsem Bůh. Pan, Bůh všech stát, má vás
věčno rád, jen pan je pro vás ten pravý. Písničko, pan mi zmizel i s píšťalou. Od pana pro pána, o vše o brána, ospalou, najde mě máti. Hrál a ved mě krásně, podved mě, kam jsem to dala, oči kam. Pan pěkný Bůh, já teď na zdaž Bůh počítám dal a má dáti. Ďakujeme. Veľmi pekne ďakujeme. A teraz už naozaj viete, že som nekecal, naozaj nádherný hlas, Zuzka. Ďakujeme veľmi pekne. Zuzka Konieriková, Miloš Verčík a Agátka a Matúš Hliníkovci. Boli ste perfektní. A Mišo si určite všimol, že už teraz nedržím v rukách to hladkacie zariadenie. Ja som ho totiž to na chvíľočku požičal, aby sme sa dozvedeli teraz oveľa viac takých tých naozaj faktov a rôznych informácií a štatistík o našej knižnice. A odovzdal som ho predsedovi kultúrnej komisie Štefanovi Zelinovi. Števko, ja ťa pozývam na pódium. Poď nám povedať o našej knižnici viac. Pekne vítam. Dobrý večer, dámy a páni, milí hostia. Dovolte mi odprezentovať vám niekoľko zaujímavých faktov o našej knižnici. Igor, prosím ťa, svetlo. Obecná knižnica Varín. Takže poďme pekne po poriadku. V roku 1925 bola vtedajším zastupiteľstvom obce založená obecná knižnica Varín. Spočiatku ju tvorila len skriňa o starostu, no postupom času zriadila na poschodí obecného úradu v priestoroch terajšie zasadačky na ploche približne 25 až 30 metrov štvorcových. To je približne taká väčšia obývačka v rodinnom dome. Toto je pamätná listina, to je zápis. A poďme na niekoľko zaujímavých faktov. V roku 1959 sa ako jedna z prvých stala profesionalizovanou knižnicou. To znamená, že knižnica mala svojho knihovníka, ktorý bol za túto činnosť platený. Do dnešných dní sa na tejto funkcii vystriadalo 7 knihovníkov, respektíve knihovníčok. Tí budú predstavení o malú chvíľu. V rokoch 1963, 69, 75 a 82 získala titul Vzorná knižnica. V roku 1965 obsahovala 5840 kníh, bolo zaregistrovaných 668 čitateľov a v tomto roku sa vypožičalo 15 481 kníh. Porovnanie, mesto Byča malo v tej dobe 6540, 6454 kníh a 462 čitateľov a mesto Rajec 6997 kníh a 350 čitateľov.
V roku 1973 sa knižnica presťahovala do novej budovy kultúrneho domu na druhé poschodie. Plocha knižnice sa zväčšila na 72 metrov štvorcových. Starší z nás si pamätajú, že sa delila s priestorom sobašnej sály. Rok 1985 je historicky čitateľsky najsilnejším rokom, kedy si každý čitateľ zapožičal v priemere takmer 42 kníh v danom roku. Ďalším veľkým milníkom je obdobie medzi rokmi 2018 a 2022, kedy knižnica prešla kompletnou modernizáciou priestorov a jej vybavenia. Plocha knižnice sa oproti pôvodnej z roku 1925, necelých 30 metrov štvorcových, zväčšila takmer 5-násobne na 150 metrov štvorcových. To je pre predstavu celková obytná plocha väčšieho rodinného domu. No a z čoho majú gazdinky najväčšiu radosť počas sobotných prác? No predsa z utierania prachu na poličkách. V knižnici je aktuálne 42 regálov, a keby sme všetky knižky z knižnice postavili do jedného radu, ten by siahol do dĺžky 250 metrov. Ak by sme ich teda poukladali vedľa seba, boli by okolo celého parku. Asi takto nejako. Postupne sme sa prepracovali až k tomu najdôležitejšiemu, a to sú knihy. A mimochodom, viete, ktoré dve knihy by nemali chýbať v každej správnej domácnosti? Viete? Áno, Biblia a Kamasutra. V Biblii sa píše, miluj bližného svojho, v Kamasutre ako na to. Takme, poďme na niekoľko rekordmanov z našej knižnice. Najstaršie, alebo najdlhšie evidovanou, a teda najstaršou knihou sú romány Dym a Novina od ruského spisovateľa, to je ťažké meno, Ivana Sergejeviča Turgeneva. Bola vydaná v roku 1953 a v našej knižnici ju máme od roku 1959. Najmenšou knihou, ak sa to teda dá nazvať ešte knihou, sú to humoristické poviedky s názvom Virtuóz od Václava Kostelanského. Najväčšou a zároveň najdrahšou knihou je Slovensko na starých mapách, ktorá obsahuje viac ako 100 map z čias Uhorska. Autorom je Zdeněk Kučera a obstarávacia cena je 93 eur. Samozrejme, tieto knihy sú vystavené hore v knižnici, takže potom, nech sa páči, budete si ich môcť obzrieť aj naživo. Ak si niekto z vás rád listuje v knihe, istotne by ho potešila Ottova encyklopédia Slovensko A až Ž. Má neuveriteľných 1053 strán a rozoberá viac ako 8000 tém. Nasledujúca kniha sa len tak pod pazušku zobrať nedá, hlavne ak bývate ďalej od knižnice. Váži totiž takmer 5,5 kg, je to taký zdravý novorodenec aj do veľkosti. Univerzum A až Ž vysvetľuje viac ako 17 000 tém na 1000 stranách a má hrúbku 7 cm. Zhrňme si to teda ešte všetko v takých celkových číslach. Aktuálny počet kníh v knižnici je 12 186. Na každého občana Varína teda pripadajú viac ako 3 knihy. Ak týmto knihám pripočítame aj vyradené z minulosti, knižnica od začiatku svojho fungovania eviduje 24 762 kníh. Ročný prírastok je zhruba 600 kníh, z toho 350 je kúpených a 250 dostaných darom. Keďže sme už v časoch internetu ročný počet zápožičiek nie je taký ako v roku 1985, no o knižnicu je stále záujem, svedčí o tom približne 4000 zápožičiek ročne. A tým sme sa dostali k vám, milí čitatelia. K dnešnému dňu je vás v knižnici zaregistrovaných 413. Najmladšími sú deťmi už od 3 rokov a najstarším zaregistrovaným čitateľom je čitateľka pani Fabika Mestická. Je tu medzi nami, sme videli. Keďže sa pri dáme nehovorí vek, ja len prezradím, že do stovečky ostáva 13 rokov.
Najusilnejšou čitateľkou v tomto knižnom úli je pani Monika Uhrinová, ktorá si zapožičala 367 kníh za posledných 2,5 roka. Knižnica je samozrejme otvorená pre všetkých a navštíví ju ročne približne 2622 návštevníkov. Či sa už jedná o deti, ktoré si tu chodia skrátiť čas popoludní, alebo o študentov, ktorí čerpajú vedomosti z kníh. Vybavenie a vzhľad dnešnej knižnice ponúka široké spektrum využitia od noci s Andersenom cez besedy s autorom, občerstvenie a oddych po vystúpení pre účinkujúcich pri rôznych spoločenských udalostiach až po zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ak niekto z vás ešte nemal tú česť, nech sa páči, dvere do knižnice sú otvorené pre každého. Príbeh našej knižnice je práve na tej strane a mnohí z nás sú súčasťou tohto príbehu. Ako bude pokračovať, záleží na nás a na ďalších generáciách. Ďakujem pekne. Tak ja teda veľmi pekne ďakujem za veľmi cenné informácie, ktoré sme sa dneska dozvedeli. Dúfam, že teda boli pre vás mnohých nové tieto informácie, ale teda verím, že pre vás knižnice vás možno asi ničím neprekvapili. No a teraz už, dámy a páni, tak ako som teda v úvode spomínal, chceme si oceniť knihovníkov a knihovníčky, ktorí pracovali v našej knižnici a teda udelíme im pamätné listy. Od založenia knižnice v roku 1925 po rok 1956 máme len veľmi málo informácií o tom, ako fungovala naša knižnica. Teda vieme, že v úvode, v časoch, keď knižnicu tvorila jedna skriňa v starostovej kancelárii, bol správou knižnice poverený pán Jozef Jesenský. O Jozefovi Jesenskom sa dozvedáme z výkazu o založení knižničnej rady. Za knihovníka bol ustanovený v deň založenia knižnice, teda 6. júna 1925. A tento výkaz podpísali vtedajší starosta Michal Salát a notár Jan Lichner. Z kroniky obce Varín sa dozvedáme, že od roku 1956 sa pán Jan Pavčík, ktorý bol učiteľom, organistom, dirigentom speváckeho zboru, stal aj knihovníkom našej knižnice. Pod jeho vedením bola úspešná nielen naša knižnica, ale aj spevácky zbor, ktorý dosahoval mimoriadne úspechy v krajských a celoslovenských súťažiach. Jan Pavčík bol žiaľ nútene preložený a po ňom prebrala vedenie knižnice pani Mária Šipošová. Pamätný list venovaný in memoriam pánovi Jánovi Pavčíkovi odovzdáme jeho dcére pani Alexandre Rolkovej. Pani Alexandre Rolkovej sme telefonovali a žiaľ teda zúčastniť sa nemôže z dôvodu zdravotného stavu, ale veľmi ju teda naša správa potešila. Všetkých vás srdečne poďakuje a ďakuje, že sme si teda takto na ňu spomenuli a veľmi rada by tu dnes bola. My jej samozrejme pamätný list odovzdáme. Mária Šipošová, rodená Elefantiová, bola manželkou lekárnika Viktora Šipoša a od roku 1959 až do roku 1977 zastávala funkciu vedúcej obecnej knižnice. Varínska knižnica pod jej vedením získala nejedno ocenenie. Ako sme už spomínali, v roku 1963 získala naša knižnica ako prvá titul v celoštátnej knihovníckej súťaži titul Vzorná knižnica. Toto ocenenie uvidíte aj vo filme, ktorý si pustíme na záver. Pamätný list venovaný Márii Šipošovej in memoriam odovzdáme jej synovi, pánovi Martinovi Šipošovi. Opäť rovnako ako pani Rolková, takisto sme s ním komunikovali. Žiaľ, zdravotný stav ani jemu nedovolil prísť sem medzi nás, hoci sa veľmi tešil. Ešte včera teda bol veľmi, veľmi smutný v tom telefonáte, ale teda opäť aj on vás všetkých pozdravuje a veľmi sa z tejto správy potešil, takže opäť mu odovzdáme pamätný list s ocenením poštou. V roku 1968 nastúpila na pozíciu knihovničky pani Mária Šmídová, rodená Mažgutová, o ktorej sa dozvedáme zo správy od pani Klapitovej, metodičky okresnej knižnice Žilina. Pani Mária Šmídová pomáhala pani Šipošovej v práci knihovníčky na polovičný úväzok od roku 1968. Pamätný list venovaný Márii Šmídovej in memoriam prevezme jej syn pán Ján Šmíd. V
roku 1971 vystriedala pani Šmidovu pani Mária Kyselová. Pani Mária Kyselová, rodená Bielska, pracovala po boku nestarnúcej pani Šipošovej. V roku 1973 bola knižnica presťahovaná do priestorov, ktorý sa nachádza doteraz. Pamätný list venovaný Márii Kyselovej in memoriam prevezme jej syn, pán Peter Kysela. Keď v roku 1977 odišla pani Mária Šipošová do dôchodku, na jej miesto nastúpila pani Anna Vnuková, absolventka knihovníckej školy, ktorá tiež viedla knižnicu aj v Belej a preto v našej knižnici pracovala od roku 1977 na polovičný úväzok spolu s pani Kyselovou. Od roku 1994 ostala v knižnici už len pani Kyselová až do roku 2001. Poprosím, poďte si prevziať pamätný list. Po Márii Kyselovej sa na obdobie od roku 2001 do roku 2017 stala knihovničkou dcéra pani Kyselovej Tatiana Rolková. Pani Rolková pôsobila aj v redakčnej rade v časopise Varínčan. Poprosíme pani Rolkovú, aby si prišla prevziať pamätný list. Od roku 2022 až do súčasnosti úspešne vedie knižnicu magister Pavol Surovec, ktorý vyštudoval knižnično-informačné štúdia na Žilinskej univerzite. Pálko Surovec je knihovník, ktorý je nielen profesionál vo svojom odbore, ale aj mimoriadne ľudský, veľmi trpezlivý a priateľský človek. Zabezpečuje odborné poradenstvo a medziknižničné výpočičné služby. Práve vďaka nemu je aj dnes knižnica miestom, kde sa radi stretávajú Varínčania všetkých vekových kategórií. Pálko, nech sa páči, poď si prevziať pamätný list. Veľmi pekne ďakujeme. Ak si spomíname na našich významných rodákov, ktorí publikovali literatúru, tak celkom určite nesmieme opomenúť kňaza Jozefa Martinčeka. Kto bol Jozef Martinček, asi ani nie je potrebné pripomínať. My Varínčania sme právom hrdí na to, že práve z našej obce pochádza kňaz, ktorý spojil pastoračnú činnosť s národným poslaním a aj v emigrácii v USA aktívne podporoval národné kultúrne podujatia Slovákov a stál pri zrode Slovenskej ligy. V tejto časti programu si však rovno spomenieme na dvoch našich významných rodákov. V sobotu 26. augusta v roku 2000 sa vo Varíne konali oslavy 145. výročia narodenia Jozefa Martinčeka. Pri tejto príležitosti sa v našom parku pod altánkom konala svätá omša. A práve vtedy sa úvodnou básňou prítomným prihovoril Karol Tichý, ktorý pri tejto príležitosti zložil a zarecitoval báseň rodákom. Magister Karol Tichý bol v prvom rade človek s obrovským srdcom a veľkou láskou k histórii a k Varínu. Pôsobil v miestnom odbore Matice slovenskej ako jej predseda, pôsobil v obecnom zastupiteľstve a aktívne sa zapájal do kultúrneho diania v našej obci. Karol Tichý bol tiež veľmi inšpiratívny učiteľ, ktorý učil dejepis s takým nasadením, že študenti, ktorí nikdy sa predtým nevenovali dejinám, zrazu chceli maturovať z dejepisu.
A sám som bol svedkom toho, v akej veľkej úcte ho mali jeho žiaci. Žiaľ, Karol odišiel príliš skoro a dnes už nemôže byť s nami, ale ja verím, že sa na nás díva z neba. Báseň Rodákom nám predniesie Karolov veľký priateľ, človek, ktorému bol Karol aj svedok na svadbe, predseda kultúrnej komisie Števko Zelina. Karol František Tichý, Rodákom. Odišiel som do sveta a nechal vás tu rodnom, tu v tej krásnej zemi, tu na kúsku plodnom. Bo neviem si predstaviť krajšie lúky na svete, ako sú tie moje, pri Varíne v lete. Tie lúčky som cítil bosými nohami, keď otec a mati za pluhom orali. Cítil som ja sám pieseň môjho lesa, tam, kde moja milá jedľovina striesa. Pod ňou tečie riečka Varínkou volaná, jej voda je čistejšia ako rosa z rána. Aj kostolík stojí v tom našom Varíne a ľudia sú zbožnejší než inde. Odišiel som od vás, moji verní, rodní, bo nechcel som pre vás to, by ste boli slobodní. By národu môjmu neprel nikto krásu, by nebola rodná zem už viacej bez jasu. No neverte nikomu, že opustil som vás, bo srdce moje vracia sa vždy znova medzi vás. Ja dal som kriváňu opatrovať rodných, bo kriván je ochranca všetkých nás Slovákov, všetkých nás slobodných. Dámy a pani, neviem ako vy, ale ja keď si spomeniem na Karola, tak ja vždy vidím Mikuláša a to jeho povestné ahojte deti. Jaj, Karol, chýbaš nám. No a teraz, dámy a pani, aby ste mi verili, že si nevymýšľame, my sme poslali nášho knihovníka Pálka Surovca do archívu, zavreli sme ho tam na 2 týždne, alebo dlhšie. A on naozaj vypátral teda tú pamätnú listinu a ja teraz poprosím režiu, aby nám ju zobrazili. Takže toto je zápisnica, dúfam, že dobre vidíte, zápisnica z obecného zastupiteľstva, alebo teda z obecného výboru zo 6. júna 1925. A ja poprosím aj detail, aby ste videli, že v bode 2, ešte väčší detail, v bode 2 je naozaj napísané zriadenie obecnej knižnice, takže nevymysleli sme si to, je to naozaj fakt. Pri spomienkach na významné osobnosti Varína nesmieme zabudnúť na človeka, ktorý zohral neuveriteľne veľmi dôležitú úlohu v získavaní a zapisovaní historických, ale aj aktuálnych informácií o živote Varínčanov. Človek, ktorý svoj život venoval histórii a kultúre, človek, ktorý sa aktívne zapájal do budovania kultúrno-spoločenských hodnôt, človek, ktorý viedol kroniku našej obce a popri svojej náročnej práci vzdelával deti a mládež, skrátka človek, ktorý miloval históriu a všetko s tým spojené, pán Emil Cvacho. Pán Emil Cvacho bol predsedom Miestneho národného výboru vo Varíne, predsedom Miestneho odboru Matice slovenskej, dlhoročný kronikár obce Varín a spracoval mnoho dokumentov, ako napríklad pamätnicu pod názvom Varín, pohľad do jeho histórie. Práve vďaka poctivej práci pána Emila Cvacha dnes držíme v rukách zaznamenané historické fakty o živote a kultúrnom rozvoji našej obce. Som osobne veľmi rád, že lásku k histórii odovzdal svojmu synovi Igorovi Cvachovi. Igor Cvacho vo svojom voľnom čase úspešne pokračuje v šlapajách svojho otca a veľmi aktívne sa podieľa na ďalšom získavaní, autentifikácii a zapisovaní historických informácií o našej obci. Dôkazom je aj fakt, že v spolupráci s Ivkou Beniačovou, mojou manželkou, zozbieral mnoho informácií o našom kostole a spolu napísali publikáciu Kostol, ako ho nepoznáme. Dovolte mi pozvať na pódium pána Igora Cvacha, aby nám predstavil rôzne zaujímavosti o knihách a papieri. Dámy a páni, pán Igor Cvacho. Raz. Tak zvuk nám ide, troška to trvá, ale je to také, vracajme sa 200 rokov dozadu. Bude to krátka prezentácia, čo čítali, kde bola kniha,
Krátka prezentácia našich rodákov. Ako to behalo, ako to išlo zhruba. Ale začneme rokom, lebo to je veľká škála. Na hornej časti knižnice to uvidíme skôr. Tak teraz si dáme iba od roku 1700. Môžeme? Tak prvá kniha o Varíne, kde je aj Varín. Táto ukážka je síce z Turčianskej stolice. Je to 800-stranová kniha o Varíne. Samozrejme, všetky postavičky Alžbetínho dvora, Rakovský Rudkaj, Benický Tomko bojujú o kostely, jeden druhého nechce pustiť donútra. A evanjelici katolíkov a tak ďalej. No, normálny život. Ale táto kniha nám odkazuje aj niečo iné. Napríklad v tej dobe, ako táto kniha končil Johannes Verčík, náš Richtár, a začínali druhý. Ide nám to, áno. A tu vidíme odkaz, odkiaľ brali papier, hej. Toto je konkrétne Antonín Erb z Necpal. Boli tam dve papierne, brali sme papier z kremnice, písali sme na to knihy, listiny a tak ďalej. Takže to je len prvá ukážka. Potreboval by som troška svetla. No. Prvej našej takej knihy, ktorá má 800 strán. Toto môžeme dať na bok. Škoda, že tu nemám asistentku, no ale... Druhá kniha od pani Vichingerovej, alebo od Šipošovej z roku 1800, keď tu prišli Šipošovci a Beňa a Vichingerovci, je to rok 1880. Lenže v maďarskom jazyku. Áno, to môžeme vypnúť. Toto je troška taká ťažšia prezentácia, ale iba názorne vám ukázať, čo čítali naši. Révaj Leo, hej. Takže troška sa presunieme trocha ďalej. Jozef Ciger Hronský, keďže naši cestovali ešte v roku 1936 a bola tu jednokolejka. Tesne predtým, ako sa postavila jednokolejka, hovorilo sa to o malej knihe, no tak táto má 10x7. Doma sme mali aj asi 4x2, to sa vytiahla modlitba, to bola kovová knižka, no ale už není. Toto sa volá kapesné alebo cestovné vydanie. Ďalšia ukážka je atlas z roku 1910. Zajímavé na tomto je, že tu je z balóna fotený Budapešť. Lietadiel bolo málo. Mali sme tu nejakú stoličku. No, sa tu nabehám, ale nevadí. Tu vidíme latinčinu pre našich žiakov. A tu vidíte, to je 20. roky, hej, 1920. A vidíme to už vtedy, škaredo písali po knihách, že English. A pritom je to latinčina 2. ročníka, akože to je vysoký kult kultúry, no ale... Tuto máme zborník maďarského skauta. Akorát pesničky sú tu pekné, len po maďarsky, ale aj to naši rodáci spievali. A to sa píše rok 1924. Nevadí, to už.
tých pár kusov. Slovenská ornamentika ešte z našej prvej školy, rok 1900, vydaná kniha. Ak sme tu hovorili o knihe, ktorá má, nechcem starostu zhodiť, že 100 €, tak viem, že Peťo Frandepel má Malebná cesta dolu váhom, dával som mu 1500, nech si ju predať. A to má jednotku z roku 1822, originál. Priesvitné papiere Antonín Borský. Takže tam sú iné ceny, ako naša knižnica. No aj z tohoto sa učili naši učitelia teda. Toto vo Varine volá aj knižnica učiteľská. Nie všetci žiaci mali do nej prístup. Takže všimnite si tie razítka, prosím, na spodku. Tam, tú hornú časť by som tam... Hore si to môžete prelistovať, tam sú aj chlapi, je tam všetko. Takže sú aj takéto zaujímavosti. Viem, že teraz tá kultúra troška klesla, čo som ukázal, ale no... Ale aj takéto maďarské diela boli vo Varine. A to je zrovna, keď prišli Šipošovci do Varína, rok 1900. Tieto knihy doniesli, bohužiaľ boli maďarské, ale ak vidíte, ten relief je plastový. Pán Šipoš potom postavil tú lekáreň 1901, no tak... Čakaj, toto. Čo máme? A kde je tá posledná? Predlohy písma od Čembera. Jedna bola máme tu, to je Varínska škola, 1946 a tak ty sa vám zmizla. Že by sa to tu nehodilo. No, výborne. Áno, máme tu. No a toto je troška staršia, Šembera, aj s razítkom HG. Čo to tu je? Nie, linková strana, pardon. Takže učili sa aj fašisti, aj naši, aj... Také zaujímavosti. Posledný taký výtlačok. Je toho veľa, hore si to môžeme, nebudeme to naťahovať. Jak sa naučiť kresliť svetlo? Toto už je novšie vydanie. Písal sa rok 1963. Ale sú tam zaujímavé veci len také, že naši občania sa veľmi učili a napríklad náuka, holuby nosili špionážne kamery už v roku 1901. Takže sú to knihy, ktoré nám... Potiaľto som prišiel, je to rok 1963, takže iba krátka prezentácia, hore uvidíte viacej, aby sme to nenaťahovali. Veľmi pekne ďakujeme. Tak to bol Igor Cvacho, ako som teda spomínal, naozaj studnica rôznych informácií. Aj vďaka nemu je naozaj dnešný večer, lebo teda vďaka nemu a vďaka mojej manželke Ivke máme zozbieraných množstvo informácií, ktoré tu aj dnes odznieli a v podstate vy ste stáli na začiatku toho nápadu. A ja viem, že to je skutočne naozaj veľmi veľa hodín roboty, tak Igor, naozaj veľká česť a veľká vďaka. No a dáš ma ešte? Chcel by som aj poďakovať obecnému úradu, ale aj všetkým svojim spolupracovníkom, pretože bez nich by som to isto neurobil. Takže Pálka by som poprosil, aby išiel za nájdenie filmu, ktorý som ja hľadal 2,5 roka.
Ale volá sa to Varinský čerpák. Je to svetlo, obec, rod, hruda a film. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, a ja. Druhú spolupracovničku alebo kolegyňu Ivku Beniačovú za tie hodiny, čo som ti uzobral. No. Môžem potvrdiť, naozaj sú to hodiny a hodiny, ale nehnevám sa a ani nežiarlim. Ty máš 100-ročnú ručku, takže si to otvoríš iba keď už od rodiny má čas. Wow. Páči sa. Ďakujem krásne. Ďakujem. A ja ďakujem. A ja ti ďakujem. A posledný varinský čerpák by som dal autorke toho nápadu Matici Slovenské Milke Svachovej. Za jej námet. Milka, ďakujem. Hodne nápadov. A ja veľmi pekne ďakujem tebe. Aj Ivke. Ešte raz vrajím, poďakujem aj obecnému radu a odďačíme sa im. Máme už pripravenú ďalšiu pečate, ako vidia Varín a tak ďalej. Takže ďalšie vydanie je už možno na budúci týždeň. Ďakujem za Igor, veľká vďaka. No ak ste náhodou úplne dobre nevideli, tak ešte Igor vlastne tieto knihy vystaví hore o poschodie vyššie v našej knižnici, teda po skončení programu. Takže ak by mal niekto záujem si tak detaľnejšie pozrieť tie pečiatky tam dolu, tak ešte tá kniha tam samozrejme bude tiež. Dnešný večer spájame históriu s prítomnosťou a dokonca tak trochu načrtneme aj možnú budúcnosť. Je mi veľkou cťou, že vám môžem predstaviť autora debutovej trilógie Vojna dronov Janka Šmida. Janko Šmid je vnúk pani Márie Šmidovej, ktorá bola už dnes spomenutá ako naša knihovnička a je tiež autorom svojej prvotiny sci-fi románu akčnej dráme Vojna dronov. Rovnako ako viaceré diela našich rodákov je aj táto kniha uložená v našej knižnici a je teda k dispozícii všetkým čitateľom. Po skončení dnešného programu budete mať možnosť rozhovoru s autorom. On o tom nevie, ale dúfam, že áno. A osobnej prezentácie tejto knihy v priestoroch našej knižnice. Okrem toho, že Janko Šmid je šikovný autor, je zároveň aj vynikajúci muzikant. A nie je sám, nádherne spieva a hrá aj jeho sestra Mária Babocká. A tak, dámy a páni, vítam na pódiu Janka a Máriu, ktorí nám spríjemnia dnešný večer nádhernou piesňou. Takže príjemný dobrý večer všetkým. Dnešný krásny večer je teda venovaný knižnici, knihám. Mnohé z nich sú o histórii, mnohé o filozofii, ale mnohé, či poézia alebo próza aj o láske. A tá láska má 1000 podôb a my sme sa práve jednej takejto básni alebo poézii rozhodli dať aj tú hudobnú podobu. Takže nech sa páči. Matky Božej, o chvíľu pred oltárom vymením za venec svadobný ten, uvitý v našich lánoch. V zrejúcom opili, vieš, ako sme sa šťastím opili. Odvtedy si pamätám aj iné tiché dni, prísahy hodné. Či chcem po zvyšok života prebývať vienne v náručí tvojich síl očiach.
ja ti v svojom náručí usteliem. A každé ráno sa budeme prebúdzať ja a ty, vôňou lásky zušite naše životy. Keď sa ma opýtaš, moje áno máš, moje áno máš, moje áno máš. Ďakujeme pekne. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujeme. Dámy a páni, vážení hostia, a toto už bol naozaj koniec tohto nášho kultúrneho programu. Chcel by som sa pri tejto príležitosti zo srdca poďakovať všetkým, ktorí sa o dnešný večer postarali, všetkým organizátorom, účinkujúcim a podporovateľom. Za veľmi dôležité považujem poďakovať sa ľuďom, ktorí po celé tie roky sa aktívne starali o rozvoj knižnice, ale aj o budovanie kultúry vo Varíne. Vďaka patrí pracovníkom bývalej osvetovej besedy, pracovníkom miestneho kultúrneho strediska a pracovníkom kultúrneho referátu obce Varín, všetkým starostom a poslancom, ktorí svojou prácou a rozhodnutiami aktívne pomáhali zveľaďovať našu knižnicu. Rovnako tak zo srdca ďakujem všetkým ochotným ľuďom, ktorí sa aktívne zapájali a stále zapájajú vo svojom voľnom čase do kultúrneho diania v našej obci. Sú to ľudia, ktorých jedinou odmenou za ich namáhavú prácu je častokrát len ich naplnené srdce. Často sa o nich takmer vôbec nehovorí a nepíše, no napriek tomu by bez nich mnohé združenia nedokázali fungovať. No a samozrejme obrovská vďaka patrí všetkým vám, návštevníkom a čitateľom, pretože bez vás, čitateľov, by knižnica nemala žiadne naplnenie. Prajme si ešte mnoho ďalších úspešných rokov aktívneho fungovania našej knižnice. Prajme si, aby naša knižnica bola naďalej miestom, kde sa stretávajú všetky generácie a kde budú čitatelia naďalej vyhľadávať mnohé publikácie a aby aj naďalej bola miestom, kde sa stretáva múdrosť s inšpiráciou a minulosť s prítomnosťou. Nech sa našej knižnici darí naplňať jej poslanie a nech je stále príťažlivá pre nové generácie. No a v tejto chvíli vás už všetkých srdečne pozývam o poschodie vyššie do našej storočnej knižnice oslaviť tieto významné narodeniny. V knižnici sa na vás teší už spomínaný Igor Cvacho, ktorý teda predstaví ďalšie mnohé knihy, ktoré sú nie len tak bežne dostupné. Takisto sa na vás teší Rastio Salad, náš rodák, ktorý priniesol mnohé fotografie a pohľadnice z Varína. No a teší sa na vás už spomínaný aj Janko Schmidt, ktorý vám odprezentuje s radosťou svoju knihu Vojna dronov. No a do oslav z toho výročia knižnice sa zapojili aj deti z 3. a 4. ročníka základnej školy, ktorí namalovali až 60 prác na tému Moja obľúbená kniha, moja obľúbená rozprávka, teda rozprávková postava a knižnica ako miesto stretnutia s kamarátmi. A tieto diela si môžete pozrieť aj tu na vo vestibule a samozrejme o poschodie vyššie. No a čo by to bola za narodeninová oslava, ak by sme nemali tortu, tak aj nám sa podarilo zohnať tortu. Naozaj vyzerá výborne a verím, že bude aj veľmi chutiť. Samozrejme okrem torty na vás čaká ďalšie pohostenie. No a verím tomu, že určite príjemná diskusia v príjemnom prostredí našej zrekonštruovanej knižnice. Takže všetkým vám ešte raz ďakujem a všetkých vás pozývam, nech sa páči, poďme spolu do knižnice, uvidíme sa tam o pár minút.